Takže čaute ľudia, moje meno je Spider Pindur a vítam vás u prvého diela Zagaria. Už sa to mám trocha rozohraté a môžeme sa pustiť do toho. Takže by som sa rád dostal aspoň na to 5. miesto, keď tak. Dúfam, či tu nebudú taký obriak. Ja som nebol nikdy, takže presne tu je nejaký dabas. Ja som to chcel robiť. Vidíte, takto sa robia zlé veci. Takto. A teraz takto sa robia ešte zlé veci. Neznášam. Vždycky, keď som bol najväčší, tak príde ešte väčší a ma zabije. Takže nikdy som sa nedostal na prvé miesto. Iba na druhé a na tretie. Hey guys, let me introduce this new Teraz ARPG reklama. game, Legacy of Takže Discord. strih, tak môžeme pokračovať. Teraz to je nejaký Putin, či čo to je za chlapca. Musím zjesť dvoch nejakých retardov, či čo mám zjesť. Tento sa rozpoluje aj po mne. No, aj tak je noob, takže ma nezjedol. No a teraz tu ide zase nejaké auto, mňa raz porazí z tohto. No, stále ma jedia. Takže ešte bude menší strih, dokým sa zväčším. Takže teraz som sa dal do ráž, takže by sme mohli byť aspoň na tom druhom mieste. Zmenil som si ináč skin na Obamu, takže... Kúkajte, jak ho zjem. Bum! Toto je skill Vagariu. No, teraz on mňa zje, super. Ináč, keby sa vám páčil tento diel, tak môžeme natočiť aj druhý. Za takých 5 lajkov by sme mohli ďalší diel Zagaria alebo z LOLka. Všade sú to auto, aké by naschval. Tento sa tu lagol. Kamarát tu rage pri jednej hre. No. Takže už by sme mohli skončiť. Už to má dosť dlho. Takže za 5 lajkov ďalší diel. Takže čaute.